Keď sa všetky zlé sily v priestore internetu spoja, nadchádza čas pre Kybertopa a jeho priateľov, ktorí ho vždy verne sprevádzajú v bezútešnom boji proti nanižhodnej Kativire a jej zločineckej bande, aby ochránili ohrozený portál fantázie. Dnes Pokapola pre všetkých. Toto je môj jedovatý punč. Pripravila som ho pre Kybertopa a jeho priateľov. A kruté precitnutie. Pozvem ich na oslavu svojich narodenín, na oslavu zmierenia. Potom bude portál fantázie konečne patriť iba mne. Portál fantázie. Čo to vlastne je? Toto je portál fantázie. A keď niekto ovládne portál fantázie, zmocní sa celého sveta. Kativira má oslavu už dnes. Nedostali ste pozvánku? Áno, dostali. Ale neveríme jej. Predsa chce začať nový život. V mieri a priateľstve. Pripravila nám Pokapolový punč. Pokapolový punč? No teda to bude niečo. My vždy musíme zaostávať pozadu. Vyzerá to ako pasca. Som to ochutnať? Ale len z doľavého hrnca. Čo to spravil? Z druhého ľavého hrnca, ty slaboduchý vírus. Hej. Prečo vám to tak dlho trvá? Hostia už sú tu. Vítajte. Kde môže byť Kyberto? Na nový život, priatelia! Nepí to! Dobre. Na nový život, drahí priatelia! Na nový život! Len si daj. Na nový začiatok. Znášam Pokapolu! Môžeme sa baviť. Maj sa! Kto vie, čo si zas vymyslí? Vráti sa späť, to je jasné. Pokračovanie na budúce.